Martinová, Julie Resková, dobré ráno, vítajte u nás v Teleráne. A tak už sme sa teda videli, ako ste prišli, teda noc bola náročná, náročné bolo asi aj to opustenie súťaže, ale šieste kolo, ako si povedal, klobúk dolu. Ale vďaka, vieme, vďaka asi komu, hej? Áno, tak potiahol som zo sebou, hej, dala to pri mne, ale... Vieš, čo ma vždy zaujíma, že keď sa takto také tanečné páry z iného spektra života stretnú, ty ako tanečník, ty ako šéf kuchár, ty si Martina naučila cca celkom dobre tancovať, hej? Či aj Martin naučil teba niečo, či ťa zobral na kurz vyprážania rezňov, alebo ako sa robia správne funky, alebo niečo podobné? Zatím ešte ne, zatím spíš tak teoreticky mi niečo povídal zaujímavého a nového, co som neznala. Ale tu praktickou část ještě plánujeme, takže doufám, že mě to ještě hodně naučí teďka on na oblátku. Také dobré brinzové halušky slovenské, aby no, si si odnesla teda z tejto lezny za něco takéto originál naše. To bych ráda. Ještě pred tým, ako budeme rekapitulovať samotné počínanie vašej súťaži a show Let's Dance, tak keď si ho videla Martina prvýkrát a zistila si, že to je obor, tak aké boli tvoje pocity a myšlienky vzhľadom na to, že si vedela, že budeš s ním musieť tancovať? Taneční partneri teda sa musia doplňať, teda tá výška asi niekedy môže byť komplikáciou. Áno, áno. Jakože první myšlenky byly, že sakra, to bude fakt těžký. ale zvládli jsme to, no. Musela jsem nad tím přemýšlet, že jak stavět ty choreografie, nebo jak celkově ho naučit nějaké to základní postavení, aby to fungovalo. U nás u mužov je práve problém možno to, že tie boky nemáme také rozhýbané asi, ako by sme mali mať. Martin, ako bol na tom na začiatku a s akým pohybovým aparátom odchádza zo show? Tak s bokama, tak to každý tanec vyžaduje jinak, vlastně ten pohyb. A teďka v té rumbě, kde ty kyčle byly potřeba rozhýbat, tak mu to dost šlo, což jsem byla překvapená, ale rozhýbal se za ty týdny jako dobře. Jako predseda platničkárov ti to celkom dobře išlo, hej? Hej, no, tak toho jsem se najviac bal, že aby ma to nějak neseklo v tom nejhorším možnom. A práve v tomto poslednom tanci to bolo také, že tam bolo dosť tie zvíhačky a boli tam dosť áno, také veci. Áno, úplne som na to myslel pri tebe, keď som to videl, že či chrbát bude v pohode. No, my sme to mali, akože ja som to už od začiatku týždňa cítil, že chrbátik, takže som sa natieral všetky možný. Smrdil som jak tajský, z tajského obchodu z Bastrany, ale dobre, vydržalo, tak ja som vedel, že sme to dotancovali. Na tréningoch bol aký? Úplně profesionálně, jakože překvapil mě tím jeho přístupem, že právě mě opravdu poslouchal, snažil se pořádně, opravdu se to chtěl naučit, ale občas chytal nervy, když mu to hned nešlo, tak jsem se mu snažila vysvětlit, že Maťo, ale to nejde hned, jako tak se naučit, to chce čas. No, takže občas tam byla taková napjatá energie. A musela si někdy zvýšit hlas na něho? Někdy ano. Někdy měl ty tendence jako říkat, best on ten trénink, že teď jdeme odsaď, nebo jdeme tohle, nebo pojďme znovu, až kam ne, já jsem řekla, že jdeme tohle, takže občas jsem musela jako Martin, píšet na něj. Haló? Tak víš, jako, mám, no, mám ten zvyk cez 20 rokov, že pojďme to že diriguješ o ľudí v podstate, hej, že si dirigent a teraz si sa musel nechať viesť. A z tých šiestich kôl, ktoré považuješ pre teba osobne také za najnáročnejšie? Ktorý ten tanec, že toto mi nejde, ešte v stredu si si hovoril štvrtok, že aj ja ešte neviem. Najnáročnejšie to bolo asi pri Paso Doble, kde som fakt, že sme trénovali 8 alebo 9 hodín iba, lebo som točil, prišiel som skoro ráno domov, alebo nad ránom domov a hneď potom som mali vlastne dokrutky, potom sme mali tréning, potom do roboty, potom tréning. Tieto dva dni sa zopakovali a bolo to veľmi náročné a piatok bol hneď pred nami, takže... Čiže pomerne nepoužiteľne si sa asi aj cítil, predpokladám. Bolo to dosť také napríklad. Veľa tanečníkov alebo ľudí, ktorí idú tancovať a s profikmi, tak vravia, že ten tanec ich tak nabíjal, že veľa z nich dokonca aj po show tancujú, stretávajú sa vrátko, dokonca už ide aj na vystúpenie, mám taký pocit. Bude to aj tvoj prípad? Vieš čo, ja to nebudem mať tanečnú partnerku, takže mám sa na čo vyhovoriť, ale nie. Je to o tom, že uvidím, jak to čas dovolí. A my sme sa bavili včera, že keď príde, bude v Bratislave niečo a bol by priestor, že s ňou určite hupnem niečo. A takže uvidíme. Ale alebo v tej kuchyni možno. Hej, no, to... Tam začnem. Ja jej to teraz... Teraz je to vrátiť. Jak to kráľa? Že to vrátim. Cibula na kocky, čo si? Ale akože dobíjalo ma to energiou veľmi. Ja som vždy prišiel z toho svojho sveta na ten tréning a preladíš
je to proste, sami to poznáte, keď niekde, že máš to veľa, ide si zacvičiť, pozvíhať nejaké želiesko, tak si to dostane zo seba všetko prečo. My sa vždy pýtame tanečníkov a vypadnutých tanečníkov, že aké budú prirodzené ich kroky ďalej, hej, po súťaži, ale predpokladám, že ty máš čo asi doháňať, ale najmä doma. Ale ty si aj ďakoval svojej drahej po skončení súťaže, že bola pre teba oporou, ale predpokladám teda, že doma si veľa vody nenamútil, pretože točenie show na nože, staranie sa o reštauráciu, samozrejme ešte aj tréningy, let's dance a tak ďalej. Bez takejto opory doma by to asi nešlo, však? Jasné, akože je to také klišé, ale že za každým úspešným mužom je žena a toto u nás doma určite platí. Postarala sa o celú domácnosť, o všetko, o deti, o tréningy, o neviem čo všetko. Takže za to akože veľké ďakujem mojej žene, lebo bez toho by to asi nebolo. Tak teraz aspoň 3 týždne prebrať všetky domáce povinnosti. Máte. A prestaň. Odtiaľ potiaľ. Tak 4 teda. No, dobre. Včera ste mali aj náročné kolo, pretože mali ste 2 tance. Myslím, že tam bola rumba a salsa. A toto tiež nie je už len jeden tanec, akože sa naučiť, a nie ešte to 2. To bol aj ten kameň úrazu, že prečo možno ste nepostúpili ďalej z vášho pohľadu? Ja si myslím, že asi nie. Skôr to bolo o tom, že už fakt ostali výborní tanečníci. A Janko Tribula. A Janko Tribula, tak to som chcel povedať. A tak mne to bolo úplne jasné, že jeden z nás dvoch bude asi na odpis. A tak vyšlo to na nás, ale však je to súťaž, je to show, tak. Už sa treba to zobrať, jak to je. Janko mi sám prišiel povedať, že keby sa dalo, ja by som si to s tebou rád vymenil, hej, klasik. Dal to na klasik. Ale on takto bojuje už 4 kola minimálne. Hey, no, akože on hovorí, a zase musím idem ďalej. Ale on je tak sympatický, tak milý človek a skvelý, že jednoducho prosto ľudia ho milujú a chcú ho vidieť, no ďalej. A toto teraz nie je také ako moratórium počas prezidentských volieb. My môžeme pokojne sa vás opýtať na to, že komu držíte palce, či tam máte nejaký pár, ktorý je pre vás úplne favoritom a prijali by ste im, aby to vyhrali, alebo si myslíte o nich, že majú také kvality, ktoré jednoducho im prinesú to víťazstvo? Je tak? Alebo nie? Poď ty prvá. No, ja musím říct, že tam je spoustu jako adeptů na vítěze, ale samozřejmě Jakub má neuvěřitelný talent, takže v tom si myslím, že se většina lidí shodne, že má veľkou možnosť a pravdepodobnosť to vyhrať, ale samozrejme všichni sú tam skvelí. Nechceme samozrejme ovplyvňovať divákov, je to ich rozhodnutie, ale u nás doma od začiatku moje dievčatá fandia Jakubovi. To je, vieš, táto, to je ten z Dunaju. A pozri, ako tancuje, ale keď som ho naozaj naživo videl tancovať, tak si hovorím, že je to trieda. A ty tiež asi ako tanečník ho to vnímaš, že fú, že je to niečo iné. Toto bola tvoja prvá Let's Dance. Uh-huh. A aké sú tvoje pocity teda? A už si prešla teda tými 6 kolami, ako to celé vnímaš, celý ten kolos okolo toho? No ja som si to moc užila. Moc mě to bavilo vlastně i jsem moc ráda, že nás dali s Matějem dohromady, že jsme si sedli. Bavilo mě tvoření těch choreografií a užila jsem si to. No. A teraz šel dělat do školy? Ne, no jako studuji ještě, to ano, ale dálkově, ale já stále budu vystupovat, takže čeká mě v Praze spoustu dalších vystoupení, tréninků. Tak to je paráda. A teraz, ako som ťa videl, ako si tam šúchal po tých kolenách, tak viem si predstaviť, že po úspešnom dni v reštaurácii a by ste tam mali lietačky a teraz chceš pozdraviť zákazníkov, tak by si takýmto veľkolepým spôsobom, vieš, do reštaurácie. Tak čo hovoríte na to, chutilo. Budeš tancovať ešte, alebo už len naozaj v tej kuchyni? Ťažko povedať. Neviem, že či nájdem ešte čas, alebo či bude čas na to tancovať. A hlavne nemám s kým iné by bolo, keby tu Julka bola, že máme taký kontakt. S pán Vicou. Aj, to je s pán Vicou, vieš, to už mám, tak som odtancoval, pretancovaný, ale iné by bolo, keby bola ona tu a že fakt, že si nájdeme jeden deň týždeň na seba. Ťažko povedať, ale ja sľubujem, že keď bude tu a bol by na to priestor, tak si s ňou určite pôjdem zatancovať. Ono, ten tanec má veľký benefit, čo sme si všimli, aj fyzicky, lebo človek schudne pri tom tanci. Tebe sa tiež asi podarilo nejaké to kilečko zhodiť. Cez 10 kilo som dal. Cez 10 kilo? Nechýba ti energia teraz? Čo? Nechýba. Ja mám trošku problémy so žlčníkom teraz v poslednej dobe, takže aj to k tomu nejakým spôsobom prispelo. A musím si dať pozor, čo jem, takže dietka. To je ťažké pri tvojej show. Ťažké, no. Pankrel mám vždy nachystaný. Aha. No tak toto je celkom hardcore, no. Aj napriek tomu, tak mohol by si aspoň takým, že jedným očkom
nás ísť počkať do kuchyne aj s Lukou. Nehovoríme teraz, že máš ochutnávať, pretože už vieme, že... Ja by som si dal, že ak to tu voňa. Rómske jedlá sú ťažké, aj sú tukové, sú mastné, ale sú chutné. Je to tak, no. Takže poďte do kuchyne.